v Bojnickej zoologickej záhrade zasahovali štvornohy policajti, v jej areáli hľadali výbušniny a drogy, išlo o cvičenie príslušníkov odboru služobnej kinológie Policajného zboru Slovenskej republiky. Psi v takýchto podmienkách idú robiť výcvik prvýkrát, úplne že prvýkrát. Sú to veľmi stiažené podmienky, nakoľko pri rôznych druhoch zvierat a zvukov a pachov budú mať veľmi obťažné vyhľadávanie. Jedná sa hlavne o špeciálne pachové práce, vybušiny, strelné zbrania a drogy. Napriek tomu, že cvičenie polície za bránami bojnickej ZOO nie je štandardnou záležitosťou, v tomto prípade nešlo o žiadnu novinku. V rámci spolupráce s Políciou Slovenskej republiky je to novinka, ale dlhé roky spolupracujeme s finančnou správou, s tzv. našimi colníkmi, ktorí vyhľadávajú aj zvieratá z medzinárodného dohovoru CITES, kde pravidelne poskytujeme psovodom rôzne vzorky zvierat, v podobe s vlekou, s napríklad, alebo kúsok levie hrivy, alebo rôzne pierka, ktoré sú napachnuté tým zvieracím pachom a to im pomáha vlastne tiež k tréningu psov, aby našli či už niekde na letisku alebo na hraniciach takéto zvieratá. Kým sa dostali k slovu samotné psy, psovodi rozmiestnili po exteriéri zoologickej záhrady reálne výbušniny a drogy, ktoré následne ich štvornohí kolegovia hľadali. Uh, zakladáme tu pre výbušninára do požičanej tašky, ktorú tu len voľne položíme a pôjde vo výcviku o to, aby prakticky výbušinár prehliadol voľne, voľné priestranstvo prístupné ľuďom, kde ktokoľvek v čomkoľvek výbušinu tu môže nehať a musí ohlásiť, či je priestor čistý alebo sa tam nachádza vzorka. Pokiaľ sa tam bude nachádzať výbušina, v reálnom výkone služby sa stiahuje pyrotechnik. No a potom sa už na scéne objavili samotní štvornohy policajti, ktorí si v nezvyčajnom teréne poradili nad očakávania. Pre niektoré psy to bola absolútna premiéra a tak sa nedalo predpokladať, ako si budú v službe počínať. Napokon ale svoje poslanie zvládli na výbornú. Bol to ročný psík v tréningu, policajtom je 7 dní oficiálne a je to veľmi ťažké, pretože nikdy sa nestretol s pachmi exotických zvierat. Princíp špeciálok je taký, že vlastne nikdy nevieme, kde pôjdeme hľadať a čím viac toho zažije pes tréningu, tým jednoduchšie to je potom v reále. Čiže tieto pachy a celkovo priestor zoologické bol výborný na tréning pre psov. Z nevšednej návštevy zostali prekvapené i samotné zvieratá, žijúce v Národnej zoobojnice. Kým po niektoré prítomnosť policajných psov ignorovali, iné mali oči na stopkách a je len veľmi ťažké odhadnúť, čo im behalo po rozume. Najviac boli prekvapené surikaty, to aj na rôznych uh, video ukážkach môžete vidieť, keďže no, u nás do zoologické zahrady je vstup zakázaný domácimi maznačníkmi, ako sú psy, mačky a tak ďalej. Jedinú výnimku tvoria asistenčné psy, alebo v takýchto špeciálnych prípadoch uh, policajné alebo colné psy uh, so svojimi kinológmi v rámci týchto tréningov. A nie len surikaty sa nestačili diviť. Nevšetná policajná návšteva vzbudila rozruch u všetkých zamestnancov, ktorí ani len netušili, čo sa v ich okolí deje. V každom prípade aprílové cvičenie psov za bránami zoo naplnilo vysoké očakávania oboch strán.